sezóne skoro každý týždeň v sobotu si pozýva domáci hokejový tím HK Tomak mužstva na priateľské zápasy. Aj túto sobotu sa v Hodruši Hamroch odohral jeden takýto zápas medzi HK Tomak a HK Los Amateros Šaľa. Pred týždňom sme mali doma Banskú Šiavnicu, predtým sme mali Antol a o týždeň máme ďalší zápas. A budeme takto pokračovať až do konca súťaži, pokiaľ nám počasie vydrží. V sobotu večer nastúpili štandardne na ľad 4 plus 1 hráčov proti silnej Šali. No nastalo prekvapenie, keď domáci to od prvej minúty zobrali pevne do rúk a po 1,5 minúte dostali hostia prvý gól. V prvej tretine ich takto zinkasovali ešte 3 a domáci len 1. Tým, že my dojdeme na malú plochu a sme zvyknutí na veľké rozmery, strašne to je veľký detail, mantinel, odraz a tak ďalej. Pásma, široké, veľké, to je veľmi veľký. Dohráva hokej, nemusím vysvetľovať, čo chcem vysvetliť, aby to pochopil. Takže to je veľký rozdiel hrať na malej ploche na veľkej. V druhej tretine takáto dravosť a výhoda domáceho ľadu pokračovala a Šaľa dostala ešte 4 góly a druhá tretina končila stavom 7-1. V tejto chvíli v poslednej tretine ale pozornosť a dravosť domácich poľavila. Naopak hostia sa nabudili alebo len zaklimatizovali. My sme si povedali, že vyhrávame 7-1, reku už budeme hrať kľudne, nebudeme sa hnať do útokov, útočiť, ale bohužiaľ Šaľa zapla, dala 2-3 góly a dotiahla sa. Minútu pred koncom, keď stav zápasu bol 7-5, hostia ešte odvolali brankára a takto sa snažili zvrátiť dvojgólový rozdiel. To sa im však už nepodarilo a 5 sekúnd pred koncom dokonca dostali do prázdnej brány gól. Konečný stav zápasu 8-5. Mňa osobne prehra posúva pred, takže ja to neberiem akože tragédiu, aj keď hnevá to človeka prvé 2-3 minúty po zápase, ale nie je to nič také, čo by som sa s tým nemohol zmieriť. Je to šport, takže a je to kamarátstvo, je to o tom, že športujeme, robíme všetko preto aj v našom veku, aby sme športovali a stretávali sa, preto to robíme. Áno, najbližšie máme zápas proti 20. januára, je to tiež 18:00 proti Rec. Tu? Áno, proti Rec a potom 3. alebo 4. to nám ešte povedia chalani, tak ideme do Šaly. Stále máme zápasy, áno, máme. Hej, máme. Hej! Hej!